vážený pán podpredseda vlády, vážené dámy a páni, milí hostia. Som veľmi rád, že sa dnes môžeme stretnúť tu v Strážskom pri príležitosti začatia stavebných prác na budovaní novej haly v areáli bývalého podniku Chemco Strážske. Počiatky podniku Chemco Strážske siahajú až do roku 1952, kedy sa začal areál budovať, a až do roku 2003 v ňom prebiehala výroba trhavín primárne na vojenské použitie. Po takmer 20 rokoch sem prichádzame s cieľom zásadne zmodernizovať zázemie a obnoviť výrobu v týchto priestoroch. Máme ambíciu do roku 2027 vybudovať v areáli Chemco Strážske novú špecializovanú prevádzku na výrobu bimodulárnych náplní pre delostreleckú muníciu kalibru 155 mm. Nová prevádzka bude pracovať s menej nebezpečnými látkami, ako tomu bolo v prípade bývalej špecializovanej výroby v Chemku, čím chceme hlavne upokojiť občanov mesta Strážske. Nová výrobná hala zároveň umožní vygenerovať pre občanov mesta Strážske a priľahlé okolie desiatky nových vysoko kvalifikovaných pracovných miest. K tomu všetkému dodávam, že prostredníctvom tohto projektu zásadne prispiejeme k navýšeniu európskych výrobných kapacít v oblasti bimodulárnych náplní a európskej bezpečnosti ako takej. Celkový objem finančných prostriedkov, ktorý v niekoľkých etapách na tento projekt vynaložíme, dosiahne hodnotu predbežne 350 miliónov eur. Vážené dámy a páni, ako som povedal, dnešný deň je o úspešných príbehoch a myslím si, že nové investície na východe Slovenska, aj táto, v podstate niekoľko 100 miliónová investícia, ktorá môže oživiť tradičnú výrobu tu v Strážskom, umožní vytvoriť nové pracovné miesta, desiatky nových pracovných miest, ak som dobre pozeral, okolo 150 nových pracovných miest na začiatku samotnej výroby. Umožní dotiahnuť do Strážskeho sofistikovanú výrobu, ktorá opäť má vysokú pridanú hodnotu a tým pádom aj platové pomery nových zamestnancov môžu byť nad ten štandardný priemer, ktorý sa tu nachádza. A bude to súčasťou celého reťazca, ktorý vlastne na Slovensku v rámci obranného priemyslu máme od počiatku výroby až po samotnú hotovú muníciu. Bezpečná a hlavne v úplne iných štandardoch postavená výrobná kapacita bude dobrým zázemím pre samotný región z pohľadu prínosu zdrojov, financií a podpory regionálnych aktivít. A je to v tejto lokalite pochopiteľne mimoriadne dôležité. Vietor mi naznačil, že mám skončiť, tak z mojej strany povedané všetko. Veľmi sa teším, že môžeme otvoriť začiatok výstavby vlastne tohto nového priestoru. Keď si pozriete samotnú delostreleckú muníciu, skladá sa z tej vrchnej časti, to je tá strela. Tu ste videli výrobu teraz v Sníne. A potom potrebujete ako v klasickej pištoli mať tú nábojnicu. V prípade delostreleckej munície nábojnica neexistuje a sú pod ňou také biele, ako keby puky hrubé, ktoré sú tzv. Bimodulárne parchové náplne. Dobre hovorím, pán? Áno, a podľa počtu, ktoré tam sú, je samozrejme stanovená aj tak trošku vzdialenosť. V zásade ich býva tak do 6 kusov. A toto celé potom predstavuje jednotnú cenu za jeden delostrelecký náboj, ktorá je relatívne dosť vysoká a nehovoriac o tom, že je mimoriadne žiadaná. A práve my sme mali vlastne tú vrchnú časť, celú výrobu sme boli schopní robiť na Slovensku, ale zvyšok sa musel importovať. Čo vás robí závislým v prípade krízy, konfliktu a tak ďalej a pôsobí to veľkú nedostatočnosť. A teraz v zásade tá spodná časť tej nábojnice, teda tá náplň vlastne do nej, bude produkovaná v tomto priestore, čím získame vlastne celý tú ucelený reťazec. Je to v princípe obal, ktorý máte naplnený tým prachom alebo strelivinou, ktorá počas toho výstrelu zhorí úplne, že tam neostane žiaden nejaký zvyšok toho. Ako povedal pán minister, toto je tých systémov, ktoré môžete použiť je viacej, ale toto je úplne ten najmodernejší, dneska najsofistikovanejší systém, ktorý sa používa pre zbraňové systémy. No, chceli by sme začať vyrábať v roku 2027 a máme kapacitu zhruba 720 000 kusov týchto bimodulárnych náplní, čo sa prakticky viete použiť na 120 000 kusov projektilov striel 155 mm. V podstate my sa vybudovaním tejto fabriky dostaneme na totálnu sebestačnosť vo výrobe delostreleckého kompletu ako takého. To znamená, že budeme vedieť vyrobiť alebo zo 4 komponentov, ktoré sa vyrábajú, to znamená zapalovač, projektil, prachová náplň. To je tá prachová náplň, ktorá je tu a má za úlohu vystreliť strelu z hlavne alebo zbraňového systému, plus zapálkový šrob vlastne sa
3 už máme a toto je posledný komponent, ktorý nám chýbajú. Sme boli úplne nezávislí v rámci výroby 155 mm projektilu ako kompletu. Že všetko, čo tu vidíte, sa úplne zmení na jednu naozaj modernú fabriku, ktorá bude bezpečnostnými štandardami splňať všetky štandardy, bezpečnostné, ktoré má. Najprísnejšie Vy kritéria. vidíte 1/20 možno toho areálu, čiže ten areál je obrovský. My plánujeme zrenovovať a vlastne zrekonštruovať celý areál, keďže to bude pozostať z viacerých tých výrobných procesov, ktoré musia byť od seba oddelené. Tento areál bol budovaný v minulosti práve na to, aby ste tu mohli robiť s výbušninami. Preto aj my do tohto areálu ideme a je pre nás prakticky najvhodnejší. Myslím si, že v Európe jedinečný na takýto druh výroby. To je vlastne pohon, keď to tak nazvete, pohon strely a tá výbušná časť strely, tá sa robí vlastne, sa náplňa tým TNT, to je vlastne to, čo rozčrebinuje ten vrchný náboj. A toto je vlastne pohon, aby vlastne letel. Ja som to už povedal aj v tom mojom príhovore, ale čo sa týka environmentálnej záťaže, tak tento priestor nedisponuje žiadnou environmentálnou záťažou, disponuje priestor, ktorý je predtým, ale tam sa kedysi vyrábali civilné, myslím, kyseliny a podobné látky. Tak tu bude trojzložkový prach a tá výroba bude plne, dá sa povedať, bezpečná. Áno, to je keď ste videli ten rozdiel, ktorý sa zmenil aj v Novákoch, kde predtým z veľmi nízkeho a malého štandardu bezpečnosti, ktorý v Novákoch bol, je to dnes jedna z najbezpečnejších fabrík a to isté sa bavíme aj o tom, že dnes sú také iné štandardy, ako boli pred 40 rokmi, že je dobré, že de facto potom v zbúraní sa to bude stavať ako keby na zelenej lúke, takže v tom je tá hlavná výhoda a tá istota tej ochrany a toho bezpečia.